Rozprávky vraj nevznikli preto, aby deti zaspali, ale aby sa dospelí prebudili. Tak povedal básnik. Príjmite teda pozvanie na muzikálovú rozprávku Príbeh z Tamiru. Predstavenie plné hudby, tanca, napätia i romantiky môžete vidieť v nedeľu 17. apríla 2016 v Dome kultúry Dúbravka v Bratislave. Nechajte sa uniesť príbehom čarovnej dediny Tamir, kde prešíbaná čarodejnica zápasí opravdu s nevinnou sirotou a stromom s prečudesným menom Jasom. Muzikál inšpirovaný fantasy románom Kráľovna z Tamiru z dielne tvorcov muzikálov Farár z Marsu a Volajte ma Maggie už videlo v rámci Slovenska viac ako 11 000 divákov. V apríli čarovný Tamir prichádza aj do Bratislavy.